Manažment je v prvom rade zdravý sedliacky rozum. Neprežívajte sa. Nedávajte do manažmentu ego. Ak získate moc, ak budete mať tú moc riadiť, rozhodovať o ľuďoch, o procesoch, dajte si pozor na to, aby ste sa nemali radšej ako predtým. Ale aby vám zostala naozaj čistá myseľ na riadenie a na vedenie ľudí. Zabudnite na slovko ja a nahráte ho slovkom my. Zamýšľajte sa nielen nad tým, čo je vašou úlohou, vašim cieľom, ale čo je úlohou a cieľom vašich ľudí, vašich kolegov, vášho oddelenia. Zamýšľajte sa nad tým, čo motivuje ľudí okolo vás. Ak nemáte veľa skúseností a naozaj ste začínajúcim manažérom, tak existuje množstvo kníh, ktoré vás vedia inšpirovať. Online materiály, alebo kurzy a tréningy, ako robíme my, kde môžete získať know-how, postupy a návody, ako naozaj riadiť, ako viesť tých ľudí. Každopádne, byť manažerom nie je vyhrávať rebríčky popularity. Ak sa vám tak stane, ak vás ľudia naozaj budú mať radi, skvelé, a robte to tak, ako ste to robili. Na druhej strane, keď prídu ťažké situácie, keď prídu krízové situácie, bude treba urobiť rozhodnutia, ktoré sa nie všetkým bude páčiť. A s tým sa treba naučiť žiť.